Vitajte pri sledovaní magazínu Sedmička, v ktorom budeme sledovať športové udalosti Bánovského hádzanárskeho klubu. Pozrieme sa na niektoré momenty zo zápasov základnej časti, uvedieme zo pár štatistík pred blížiacou sa sériou play-off, pozrieme sa na tréning, vyspovedáme trénera Ivana Pompoša a všimneme si aj naše dorastenky v jednom z ich sobotnejších zápasov. Magazín Sedmička je tu pre vás a tak vám želáme príjemné sledovanie. Zápasmi 26. kola sa oficiálne skončila základná časť Interligy žien v sezóne 2010-2011. Posledné kolo a víťazstvo v Partizánskom znamená pre Bánovský hádzanársky klub konečnú 6. priečku v tabuľke. Posledné zápasy základnej časti bývajú väčšinou dramatické, nakoľko sa bojuje o play-off, no v Interlige bola táto sezóna menším opakom. Už pár kôl pred koncom série 26 zápasov bolo až na pár výnimiek jasné zloženie semifinálových dvojíc, tak na slovenskej ako aj českej strane. Tu už narážame aj na bánovské dievčatá a ich blízku budúcnosť. Vráťme sa však ešte do prítomnosti a povedzme si, že 6. miesto v nováčikovskej sezóne je určite veľkým úspechom. Umiestnenie, ktoré Bánovciam predĺží sezónu takmer o mesiac. Po Veľkej noci nás čaká slovenské play-off. Zápas, v ktorom už vôbec o nič nešlo, zvládli napokon lepšie bánovské hádzanárky. V poslednom kole Interligy si tak pripísali do tabuľky ešte 2 body za vysoké víťazstvo o 13 gólov, 37-24. Partizánske dokázalo od úvodu držať so svojím súperom krok, no s pribúdajúcim časom ubúdali domácim hráčkam sily. Prvých 11 minút zápasu sa hralo na oboch stranách rovnako, zhodné bolo aj skóre. V nasledujúcich minútach dokonca domáce hádzanárky ovládli hru, v 13. minúte viedli už o 2 góly. Menšiu drámu pripustili Bánovčanky ešte na konci prvého dejstva v podobe zníženia na rozdiel 2 gólov. Na prestávku odchádzali oba celky za stavu 14-16. Od začiatku druhého polčasu, na ktorý sa pozeráte, už bolo všetko tak, ako to hostujúce hráčky chceli. Udržiavali si pohodlný náskok 4 respektíve 5 gólov a zápas sa prakticky len dohrával. Číslu 13 sa rovná konečný rozdiel v skóre, ktoré sa vyšplhalo na 37-24 v prospech Bánoviec. Partizánske v Interlige skončilo, víťazstvo domácim hádzanárkam neprinieslo ani ich posledné vystúpenie pred svojimi fanúšikmi a minimálne na rok si tak od medzinárodnej Interligy oddychnú. Máme po základnej časti, vy ste sa dostali ku kormidlu po polovici sezóny. Ako by ste zhodnotili tú druhú polovicu sezóny? Veľmi dobre, ja si myslím, že z 13 zápasov 9 sme vyhrali, 2 remizovali, 2 prehrali, takže celkovo sme skončili na 3. mieste v odvetnej časti za Michalovcami a Sláviou, ak som si to dobre počítal, takže ja to hodnotím veľmi kladne a je to super. Konečná priečka v tabuľke činí 6. miesto, spokojný? No na to, ako sme hrali v druhej časti, spokojní, samozrejme. Škoda možno, že nejaké tie bodíky v tom Zlíne, doma so Šalou, možno niečo z prvej časti, nejaké 4 body a bojovali by sme o bronz, ale zase nebuďme megalománsky. 6. miesto je, ja si myslím, že vynikajúce. Skúsime také najlepší zápas za vaše pôsobenie na lavičke, Bahaku. Ťažko sa to takto hľadá, ale myslím si, že najlepší bol na Slavii, kde s lídrom tabuľky už sme prehrávali -5 gólov a sme to otočili. Myslím si, že to bolo asi také Na opačnej strane taký najhorší? Taký najhorší. Asi by som povedal taký najhorší ten prvý s Michalovcami, kde sme viedli v 11. minúte 6-0 a prehrali sme o 6, takže boli sme spolu len 3 dni, ale to neospravedlňuje, aj tak mohli sme zahrať lepšie. Taký najdramatickejší? Určite mi potvrdíte, že to bola Šala, domáci zápas, takže to bolo také jak na húpačke a škoda, mohli sme mať 2 body, ale ja som aj tak spokojný. Taký najkrajší moment, ktorom ste sa cítili ako keby vo Hviezdach? Ako vo Hviezdach? No myslím si, že po poslednom zápase s Partizánskym, lebo ja si tieto dievčatá vysoko vážim a robili mi radosť v 13 zápasoch. Raz jedna, raz druhá viacej, ale takže celkovo je taký najkrajší pocit po ukončení toho 13-zápasového seriálu v druhej časti, kde ma dievčatá veľmi milo prekvapili. Čaká nás semifinále play-off, v ktorom bude superom Bahaku Duslo Šala? To bude ťažký dvojzápas. Ja si myslím, že podľa toho, ako sme hrali s nimi
Stále hovorím, že Šala je favoritom tohto semifinálového duelu, no ale my svoju kožu nepredáme lacno, ako sme ju nepredali v každom zápase, tak pevne verím, že ich veľmi potrápime a keď bude čo len malá iskierka nádeje na postup, tak sa pobieme o ten postup. I keď stále sa začína od stavu 0-0 a percentuálne 50/50, ale ja stále hovorím, že Šala je favoritom. Myslíte, že vaše družstvo je kvalitne pripravené na play-off? Začali sme, druhý týždeň ťaháme takú prípravu, ale ja si myslím, že bude kvalitne pripravené na tento dvojzápas alebo na túto sériu, neviem na koľko zápasov. Semifinálovým súperom Bánoviec budú hádzanárky 9-násobného majstra Slovenskej republiky Slovana Duslo Šala. O tom, kto je v tejto sérii favoritom, nemusí byť reč, aj keď nie vždy býva všetko tak, ako sa zdá. Pri pohľade na tréning našich dievčat pripomeňme silu a zvučnosť mena nášho súpera. Až 9-krát zdvihli Šalianky za 16 rokov titul majsteriek Slovenska nad hlavu a nenadarmo sa mesto Šala začalo nazývať kolískou slovenskej hádzanej. O tomto fakte svedčí aj 7-násobný triumf v slovenskom pohári. Duslo sa nestratilo ani v pohárovej Európe, keď v rokoch 1995 a 2000 patrilo medzi 4 najlepšie týmy starého kontinentu. Šala je tak pre Bánovce súperom zvučného mena a každému je jasné, kto sa nachádza v pozícii favorita semifinále play-off. Bánovskí fanúšikovia však veria, že tento muž, tréner Ivan Pompoš, ktorý sa ku kormidlu dostal v januári tohto roka, pripravil družstvo na play-off veľmi dobre. Dôkazom sú aj výsledky dosahované od jeho nástupu do funkcie. Určite ani jeden z fanúšikov v okolí Bánovskej hádzanej neprehliadol dlhú 7-zápasovú sériu bez prehry. Bánovské hádzanárky neodišli v rozmedzi od 15. po 22. kolo z palubovky ako porazený tím. Prvý, kto prerušil Bánovciam peknú sériu, bolo Veselý nad Moravou. Od tohto zápasu však bánovské družstvo až do konca základnej časti opäť nepocítilo trpkosť prehry. K mikrofónu sme si pozvali hráčku Zuzanu Bahílovú a spýtali sa jej, ako hodnotí základnú časť Interligy. Celkom úspešne, aj keď po prvej časti, teda jesenej časti, to tak nevyzeralo celkom ružovo. Myslím, že tam sme aj do zápasov prehrali, nedarilo sa nám a ani psychicky sme na tom neboli akože dobre. No ale našťastie potom určite veľkú rolu zahralo to, že prišiel nový trenér, ktorý nás vedel aj psychicky, aj nás dostal z takého úpadku. Začali sme inak trénovať, začali sme si viac veriť a si myslím, že to sa odrazilo aj na ihrisku. A tým pádom vlastne sme skončili 6., čo si myslím, že je celkom úspech. Zuzana, aký bol tvoj nástup na zápasy po zranení zo začiatku sezóny? Na jednej strane som sa strašne tešila, lebo nie je sranda, že otrénujete si celú prípravu a teraz zrazu, keď začína liga, tak sedíte na tribúne, tak trošku na jednej strane som sa tešila, na druhej strane som mala strach, pretože tiež pol roka mimo akože tej hernej kondičky nie je sranda, ale tak ja si myslím, že už sa celkom do toho dostávam. Ktorý zápas hodnotíš ako najvydarenejší? Jednoznačne Slavia, Myslím, že to bol najkrajší zápas a také zápasy si určite budem pamätať fakt dlho. A na ktorý zápas by si radšej zabudla? Veselý, určite Veselý. To si myslím, že to bol prepadak. No výbuch, to bol celé ako družstva taký výbuch. Ale si myslím, že na jednej strane je možno aj dobre, že sa také niečo stalo, že určite možno teraz play-off sa nám to nestane, takže je lepšie, keď sa to stalo ešte tej základnej časti. Čakajú nás zápasy play-off a náš súper Šala. Ja si myslím, on je dosť taký nevyspytateľný a dosť taký náročný súper, lebo majú vynikajúcu obranu a za každým, keď sme s nimi hrali, tak to bolo strašne vyrovnané, ale nikdy sme to nedotiahli do toho víťazného konca, tak si myslím, že hádam teraz budeme úspešnejšie. Svoje stretnutie odohrali aj bánovské mladšie dorastenky. Takto si naše mladé talenty v týždni z chuti zatrénovali, aby sa v sobotu 16. apríla aktuálne 12. tím tabuľky stretol s druhou Bytčou.
Prvý polčas nám ukázal tento rozdiel v tabuľke a skóre 12-25 v prospech súpera predznamenávalo vysoký konečný výsledok. Druhý polčas však naše dievčatá zahrali vyrovnanú partiu a dokonca boli strelecky lepšie ako ich súperky z Bytče. Konečný výsledok tak opticky upravili na konečných 25-36. Najlepšou strelkyňou za Bánovce bola s 8 gólmi Švarcová, 4 góly dala Strempeková. Najbližšie sa naše dievčatá predstavia na domácej palubovke 7. mája v zápase proti Košiciam. Mne sa hralo veľmi ťažko, lebo fakt Byča bola veľmi ťažký super, boli tam aj staršie žiačky. Mne sa hralo tiež, ťažké to bolo a boli lepšie. Takže naša hra bola v podstate založená na tom, že sme nestrelili z diaľky, ale chodili sme donútra, pretože boli dosť vysoké hráčky a nedalo sa cez nich tak dobre strieľať. No, bolo to tam také, že dalo sa aj chodiť donútra, sme obchádzali, ale niekedy sa to už proste nedalo. Takže ďalší zápas nás čaká v Vranove, takže bude to isto veľmi ťažký zápas, pretože hráme na východe a isto nám nebudú ani rozhodcovia prijať dobre, keďže budú z východu, takže očakávame veľmi ťažký zápas. Ešte vy nás veľmi dobre pozbudiť, pani trenérka, to si veľmi cením, to je také motivujúce, je to s ňou trénovať. No je to veľmi skúsna hračka a veľmi dobre sa nám hrá. Podľa mňa naša trenérka má veľmi veľa toho za sebou, takže vie nám povedať, čo robíme zle a učíme sa, neviem čo. Na záver prinášame informáciu o tom, že play-off ženskej hádzanej sa dostane aj na televíznu obrazovku. Národné semifinále a finále ženskej interligy bude možné sledovať na tomto športovom kanáli. Na obrazovky sa tak pochopiteľne dostane aj semifinálová séria, ktorá sa začína 30. apríla a v 1. májový deň, kedy je naplánovaný práve duel Šala-Bánovce. Touto informáciou sme naplnili obsah magazínu Sedmička. Dovidenia pri ďalších reláciách zo zaujímavého sveta ženskej hádzanej.